Mrzí ma. Mrzí ma, že to medzi mnou a Balmierom dopadlo takto. Kedysi sme boli dobrí kamaráti, smiali sme sa spolu, podporovali sa a riešili všetko bok po boku. Nie, no postupne sa medzi nás dostali nedorozumenia, ticho a veci, ktoré zostali nevypovedané. Mrzí ma. Mrzí ma, že ti nemôžu pomôcť s autoškolou. Chápem, že si z toho na nervy a že ťa to trápi viac, než dávaš najavo. Je mi to ľúto, že sa to celé takto pokazilo a že na miesto podpory prišlo odsudzenie. Možno niektoré slova boleli viac, než mali. Možno hrdosť nedovolila urobiť prvý krok. A tak teraz prichádza rozhodnutie, ktoré je ťažké, ale úprimné. Tak už ti nikdy nebudem písať. Nechám ťa byť. Nechcem ti pridávať ďalší stres, ani byť dôvodom na ďalšie hádky. Aj keď to končí, spomienky zostanú a za tie som vďačný. Tak s Bohom, kamo.